Základy názvoslovia organických zlúčenín. Časť 21. Ako pomenovať racionálne vzorce karboxylových kyselín? Charakteristická skupina karboxylových kyselín je zaradená do tabuľky B. Je umiestnená najvyššie. To znamená, že je nadradená všetkým ostatným charakteristickým skupinám a v názve sa vždy vyjadruje príponou. Uhlík karboxylovej skupiny sa započítava do uhlovodíkového reťazca iba v tom prípade, ak ide o necyklický a nearomatický uhlovodíkový zvyšok, ktorý obsahuje najviac dve charakteristické skupiny karboxylových kyselín. Vtedy sa použije prípona kyselina ová. Ale v prípade, ak ide o cyklický alebo aromatický uhlovodíkový zvyšok, alebo o necyklický a nearomatický uhlovodíkový zvyšok s viac ako dvomi karboxylovými skupinami, atómy uhlíka karboxylových skupín sa do hlavného reťazca nezapočítavajú. A vtedy sa použije prípona kyselina karboxylová. Čo sa týka ešte číslovania uhlíkového reťazca, karboxylová skupina má prednosť pred násobnými väzbami. Príklad číslo 1. V molekule je charakteristická skupina COOH, čiže ide o karboxylovú kyselinu. Základný hydrid, teda uhlovodíkový zvyšok, je necyklický a nearomatický a zároveň je v molekule prítomná iba jedna charakteristická skupina karboxylovej kyseliny. V takomto prípade je uhlík karboxylovej skupiny súčasťou reťazca. A teda uhlovodíkový reťazec pozostáva z dvoch atómov uhlíka, medzi ktorými je jednoduchá väzba. A preto bude základom názvu etán. Keďže ide o uhlovodíkový zvyšok necyklický a nearomatický a zároveň je v molekule prítomná iba jedna charakteristická skupina karboxylovej kyseliny, použije sa prípona ová. Celý názov zlúčeniny je kyselina etánová. Príklad číslo 2. Opäť ide o necyklickú, nearomatickú zlúčeninu s jednou karboxylovou funkčnou skupinou. V takomto prípade je uhlík karboxylovej skupiny súčasťou uhlovodíkového reťazca, ktorý teda pozostáva zo 6 atómov uhlíka. Funkčná skupina karboxylových skupín je zaradená do tabuľky B, takže má prednosť pred násobnou väzbou. Atómy uhlíka v hlavnom reťazci preto číslujeme sprava doľava, pričom začíname atómom uhlíka v karboxylovej skupine. A keďže ide o necyklickú a nearomatickú karboxylovú kyselinu iba s jednou karboxylovou skupinou, použijeme príponu ová. Celý názov zlúčeniny je kyselina hex 4-énová. Príklad číslo 3. V tejto molekule máme dve karboxylové funkčné skupiny, ale pretože uhlovodíkový reťazec nemá cyklický a ani aromatický charakter, budú uhlíky karboxylových skupín súčasťou hlavného reťazca. Spolu máme 5 atómov uhlíka, medzi ktorými sú iba jednoduché väzby a preto bude základom názvu pentán. Karboxylové skupiny sú rozložené symetricky na oba konce uhlovodíkového reťazca, ktorý zároveň ani neobsahuje násobné väzby ani žiadne iné substituenty. Preto pravidlám názvoslovia vyhovujú oba smery číslovania. Zľava doprava aj sprava doľava. V prípade, ak máme dve karboxylové skupiny v molekule, použijeme príponu diová. Celý názov zlúčeniny by bol kyselina pentán 1,5-diová. Ale stačí uviesť kyselina pentándiová.
Lokanty v takýchto prípadoch môžeme vynechať, pretože tu je umiestnenie karboxylových skupín jednoznačné, keďže obe funkčné skupiny musia byť súčasťou hlavného reťazca. Jedna je vždy na začiatku a druhá na konci uhlíkového reťazca. Príklad číslo 4. Karboxylovú COOH skupinu máme naviazanú na cyklický uhlovodíkový reťazec, ktorý sa skladá zo 6 atómov uhlíka, medzi ktorými sú iba jednoduché väzby. I keď teraz riešime racionálne vzorce derivátov, v prípade, že ide o základný hydrid s cyklickou štruktúrou, tento cyklus sa vo vzorci zobrazuje zjednodušenou štruktúrou, teda bez označenia atómov uhlíka a vodíka ich značkami. A prípadne sa aj karboxylová skupina píše v zjednodušenom tvare, bez označenia väzieb v rámci skupiny čiarami. V prípade, že uhlovodíkový reťazec má cyklický charakter, uhlík karboxylovej skupiny nie je súčasťou uhlovodíkového reťazca. A v takýchto prípadoch sa použije prípona kyselina karboxylová. Základný hydrid má teda 6 atómov uhlíka, ktoré sú do cyklickej štruktúry pospájané iba jednoduchými väzbami. Takže základ názvu bude cyklohexán. Keďže je na cykle iba jeden substituent a v cykle sú medzi atómami uhlíka iba jednoduché väzby, substituent má lokant 1 a ten sa v názve zlúčeniny neuvádza. Takže celý názov zlúčeniny je kyselina cyklohexán karboxylová. Príklad číslo 5. Oba tvary vzorca vyjadrujú tú istú zlúčeninu. Zatiaľ čo v prvom vzorci sú znázornené aj väzby medzi jednotlivými atómami v karboxylovej skupine, v druhom vzorci je funkčná skupina napísaná v zjednodušenom tvare. Uhlovodíkový zvyšok má cyklický charakter. Preto uhlík karboxylovej skupiny nie je súčasťou uhlovodíkového reťazca a v názve sa použije prípona kyselina karboxylová. Základný hydrid má 6 atómov uhlíka v cykle, pričom medzi dvomi atómami uhlíka je jedna dvojitá väzba. V takomto prípade už je nutné číslovať atómy uhlíka v cykle, aj keď je na cyklus naviazaný iba jeden substituent. Potreba číslovania vyplýva z prítomnosti násobnej väzby, ktorej presné umiestnenie musí byť v názve uvedené lokantom. Keďže karboxylová skupina zaradená do tabuľky B substituentov má prednosť pred násobnou väzbou. Číslovanie teda začneme na atóme uhlíka, na ktorom je naviazaná karboxylová skupina a budeme postupovať takým smerom, aby sme aj pre násobnú väzbu podľa možnosti dostali nižší lokant. Preto bude jediný správny smer číslovania v tejto molekule v smere hodinových ručičiek od uhlíka v cykle, na ktorom je naviazaná karboxylová skupina, a základ názvu teda bude cyklohex 2-en. Substituent má teda lokant 1, ale ten v názve nie je potrebné uvádzať. Takže celý názov zlúčeniny je kyselina cyklohex 2-en karboxylová. Príklad číslo 6. Opäť máme zobrazené oba možné spôsoby zobrazenia karboxylovej skupiny. V prvom vzorci sú znázornené aj väzby medzi jednotlivými atómami v karboxylovej skupine, v druhom vzorci je funkčná skupina napísaná v zjednodušenom tvare. Ide o aromatickú karboxylovú kyselinu, kde uhlovodíkový zvyšok je tvorený benzénovým jadrom. Uhlík karboxylovej skupiny preto nie je súčasťou uhlovodíkového reťazca a v názve použijeme príponu kyselina karboxylová. V prípade, že je na benzénovom jadre iba jeden substituent,
má vždy lokant 1 a ten sa v názve zlúčeniny neuvádza. Celý názov zlúčeniny je kyselina benzén karboxylová.